Chlap polomrtvý, nemôže dýchať. 12-kilovou bradavicou jebne cez písk. Vzdocha. Počkaj, čo som chcel povedať ešte? Vzdocha. Vzdocha vyjebaný. Dobre, už som tu. Zabijem ťa. Aj s koláčikom. Dobre. Mama varí. Mama robí večeru, jeb koláč. Nie, ale to je koláč iný. No, to máš už od predvčera. No áno. Ešte má tlačenku v nose. Ešte z Vianočných sviatkov. Jano, Áno? tá fotka, čo si ma pridal na Facebooku, tá fotka, to si ty? No jasné. Oh môj boh. A vyzeráš aspoň na 12, koľko máš? 14. O 2 mesiace 15. A to už na 2 chodoch. A už si jebal? Ty si sprostý. A máš v pláne, kedy budeš jebať, v koľkom roku, v takom 2030 dá si ju? Napríklad. Dobre, založte už. Skoro som sa posral. Dobre, Ja už viem, čo som chcel. Dneska sme Drž do hubu. reči. Drž hubu, ty buzerant. Počúvaj. Dobre, Maťo, založ hru. Ja nie som ani na lolku, ty hovado. Maťo, No, počúvaj. a počúvam. One. Matka mi vravela o dákej onej, že dáka výchova detí a neviem čo. A že bol v telke taký chlap a vraví, že mám 2 synov, 12 ročných a že je normálne, prirodzené, že si chlapci začnú chytať kokot, nie? A toto proste, harakiri. A že v pohode, nie? A potom vraví. No, raz som išiel domov s manželkou z večere a otvoríme dvere a v obývačke boli moji 2 synovia, púšťali porno. A to ma až tak neprekvapilo, ale keď som videl, čo robili, oni si navzájom honili. Takže zavral dvere a išiel hej, ako to predýchol. A že raz, keď išiel domov z roboty, jeho žena bola v robote a že vošiel do obývačky. Tak sa dávali do riti. Nie, ja som si myslel. A tak si mysleli, že teda nie, starý vošiel do obývačky a celú obývačku videl objebanú semenom. Celá obývačka obstriekaná všade. Všade. Ja neviem, či mu to z prsta tieklo, ale všade bolo. Všade nakydal hektolitre geňa, jeden druhý obstriekal celú obývačku surovo. A neutrel to. A teraz si predstav, že by som ja mal striekať ako junec. Jebe, veď by sa matka spadla a jebla na temeno, surovo. Janko, No? kto hrá za toho Diggers? Krútenica. Čo je Andrej? Andrej. Je Andrej? No jasné. Aký pod na lolko? Nejdem. Ja za chvíľu sa idem holiť, kokot. Tak lovni to, Maťo. A idem do mesta. Ne, aj s Majkým idem. Ty nehúkaj. Ale čo mi nadávaš? Ja som povedal, ty nehúkaj. Tak čo rozprávaš, že ti nadávam? To stačí. Jebne, tak ti aj jebáky opadajú ako hovno v more. Majký, si moc agresívny. Ja som práve, že v kúde. A nevadilo ti toto na tom YouTube? Dobre. Zabijem ťa. Vzdocha vyjebaná. Mám ešte jedno tam. To nahrávte ešte na 2 minúty. Drž hubu, pozerám video. Aké to, čo som natočil? Nie. Prečo? Ale to moje prvé Keď som video. povedal, že drž hubu, tak drž hubu, lebo ti vyjebem zuby. Ale počkaj, spýtal sa ťa, videl si to moje prvé video? Jano, chceš zomrieť? Ne, iba mi odpovedaj. Ja ti odpovedať nebudem, Prečo? lebo si zaúdený kokot. Saude. Ne, Majky, videl si to moje prvé video? Majky, Mám taký dojem, že už sa chystá na cestu, Jano. Ja ho zabijem. Sa oblieka. ale Ja, nemá, Majky,
Vrav, Ja ťa zabijem, drž hubu. pošli mi to video. Nepošlom ti ani holý kokot. Pošli. Nepošlom, Jano, ty buzerán teplý. Majky, pošli mi to. Tak dobre, čakám. Si robíš srandu. No Majky, pošleš to či nie? Tam má piču. Jano, ty si to príjmul? Hej. Jano? Čo je? Don't you find me beautiful? Čo vravíš? Že tam má pagáč. Ešte raz? Že má pagáč, ty kokot, ako... Jaj. Čo to má? Hľadám ti niečo, počkaj, to video, ale neviem, ako ti mám poslať ten link. Ja, jasne. Jano, ideš do midu? Asi hej. Dobrý, zasni. Máš ho tam. Dobré videjko. Som tu. Si mid, Jano, že ideš? Áno. Jano, už tam máš to video. Ježiši, ne. Ty prostý Majky. Tam si pozri, ako budeš fajčiť cicinu. Majky, prečo si nešiel hrať? Včera. Lebo ty si ten, čo budeš fajčiť kára a budeš mať zaviazané oči. Ne, Majky, prečo si včera nešiel hru vtedy? Budeš mať riadnu klobásu v pisku. Majky, Ani rozprávať nebudeš vedieť. odpovedaj. Jo tam natlačí, tak ti vyjebe jebák normálne z vnútornej strany. Ty ho vytlačí cez čelo, ty kokot. Majky, A ten malý kokot nech nešteká dole, lebo ho zabijem oštepom. Hodím po ňom oštep. z 200 metrov, čo? Surovo. Bude lietať okolo domu, aby nabehal 200 metrov a potom do ňoho jebne. Majky, to prvé moje video, pozrel si si? Ten môj let's play. Majky, Ktoré oni spravia peniaze. Ako ten kokot mi kradne ľudí. Majky, prečo ma ignoruješ? Lebo čítam niečo dôležitejšie, ako budem odpovedať nejakej riti. Ako to myslíš? Nechápem. Lebo ty si holáriť. Ne, nesom. Čo robíš od aké 8? Ja? Preč. Okej. Po teba sa isto pýtať nebudem, čo robíš o 8. Mne je jedno, čo ty robíš. Hrá lolko ako celý Či život. si meriaš toho 12 cm Drakulu. Ako ho voláš, Pidi hajzlík? Povedz mi, Jano. Čo ja Však si buzerant, však si teplý. Zmeňme tému. Máte mi mama dať zámku od psa? Jej, tak by sme mohli ísť na pivo sadnúť. No, autom? Ale prídeš do Banskej, do Považskej. No, ty už ani nevieš, kde bývaš, ty kokot. V Považskej Bystrici. Aj adresu presnú viem. Majky. Majky? Áno, Či niekto vravel, že cigarety škodia zdraviu? či niekto vravel, že už keď ešte chvíľu budeš rozprávať tie tvoje filozofické rozprávky od Starkej, takže prídeš o zuby a že ti uši zakvačím na rytný ventil a budeš trúbiť ako kokot. A prvé, čo vyslovíš, welcome to my anal. To nás spolužiak má také veľké uši. Kakaové oko do piči. A to nie sú filozofické tieto. Majky? Majky? Čo je, Janko? Ty si to video zdieľala na Facebooku? Nie.
Prečo? Ba. Zdieľal som ho. Áno? Jano, ty si hluchý, alebo ti už jebe na ten mozog? Ale sa chcem pýtať. Už ti ten hníz zalieva aj tie tvoje cievy, čo ti rastú tam v tej hlave? Alebo to máš nejako zahrčkané medzi riťou a hlavou. Máš tam nejakú hrčku, ty koko, čo nejde fakt rozpárať? Čo musím sekerou byť do toho, aby som to povolil? Majky? Počul si už o cigáňoch? No? Zjedia ťa. To je zlé. Zjedia ti nohu. Normálne surválni, cítiť nebudeš mať nohu. Majky? Ešte raz povedz Majky, ty kokoda, zabijem ťa. Normálne ťa jebnem cez internet, skočím po tebe, ty kokod, ako veverička do piči, zubatá, riadna ostrá. Marek? No, Vieš ten môj prvý let's play? no, Čo si nemyslíš? ty si jebnutý. Prečo? Neviem. Čo Ty bolo si na jebnutý a bez toho. V pohode, Janko, veď v pohode. Ono dospeješ počase, v takej 30 už budeš vedieť, čo je to. A na čo to máš? Čo si myslíš o tom videu? Honil si si už? Majky, neodpočuj z témy, keď sa te niečo pýtam. Ja ti odpovedám samozrejme rýchlo a precízne. Ale no. Neodpovedáš. Čo sa ti stalo? Nie nič? Prečo? Čo sa ti stalo, keď si bol malý? Normálne. Nič? Povedz mi, mama ťa jebla z garáže o zem? Ne, Majky, prečo si taký agresívny a drzý? Prieskala ti kotrbu o poličku v garáži? A preto chceš byť mechanik? A ty ako vieš, že chcem byť mechanik? Či ťa otco za nohu uviazal lanom na auto a vláčil ťa po poli? Si plieskal kotrbu o zemiaky. Majky, prestaň. Takéto vtipy nie sú pekné. Si bol ako taký breaker, kámo. Ty si mohol sa... Majky? Daj, ako si mi sekol tuto. Maťo? Vilo? Prečo nikoho nepočujem? Dobre, výpadok hovoru.